Zdravím vás, dámy a páni, pri druhej časti z hry Gas Station Simulator. A ako môžete vidieť, skončili sme tuto, odhradzali sme v minulej časti ten hnusný odporný piesok. A v dnešnej časti budeme pokračovať tým, že ideme si túto našu odpornú hnusnú stanicu nejak pekne namalovať. Musíme premalovať tohto aliena hnusného, lebo sa mi to tu nelúbi. Potom ešte premalovať toto, pretože ja tu nechcem mať proste takéto odkazy od nejakých darebákov. A už tu máme aj auto, ty kokos. Dobrý deň, jak sa máte? Boost, trošičku. Tak, paráda. Hneď takto zo začiatku peniaze, to sa mi ľúbi. To by mohlo byť furt. Máte krásneho Mustanga. Máte nádherného Mustanga, musím uznať. Sorry. Obdivujem si vaše auto, pardon. A tuto, dámy a páni, tuto budeme mať workshop. Tu budeme aj opravovať napríklad takéto krásne auta, ako práve toto jedno odchádza. Takže budeme tu mať aj autoservis. Počkaj, čo to tam blíka? Ukážte, čo to tu blíka, idem to pozrieť. Čo to je? Našiel som kartu? OK, neviem, čo to je, nevadí. Poďme makať, pretože máme toho dneska veľa. No jak to tu pekne vyzerá, keď som to tu včera upratal, teda včera, v prvej časti, pardon. Maliarský valček, aha, to som mi kúpil v minulej časti, dobre. Zase, ty kokošak, nestíham. Chcem si tu niečo urobiť a nestíham normálne. Díky, maj sa. Už by som chcel malovať. Vieme, čo sa robí s maliarským valčekom, takže to zatvoríme. Ideme si vybrať najprv farbu. Dal by som to, máme to všetko zamknuté, takže dáme klasickú bielu. A kde začneme? Začneme asi tu spredu. Tak sa to robí, ty kokos. Aha, už som to pochopil. Ja tu musím držať v tom zelenom, chápem. Mám pocit, dámy a páni, že aj toto vám strihnem, pretože toto vás asi tiež moc nebude zaujímať, je to také zdlhavé. Takže ja vám to strihnem, a keď to bude mať hotové, tak vám to ukážem výsledok. A samozrejme nemôžem mať pokoj, pretože furt musím obsluhovať túto zákazníkov. Kokos, toto je snať nekonečné toto malovanie, proste pomaly strašne to ide. Kokos, ale aj ona má naložené auto, no tu sú akí bohatí ľudia, hen. Jaj, ošplichal som sa farbou. Základ by sme mali, ešte nám chýba strecha, ale musíme obslúžiť pána policajta, pardon. Áno, makám. Dúfam, že idete chytať nejakých zločincov, keď idete tankovať. Tak, paráda. Kokos, ale ide to, ty kokos, normálne hen koľko aut, normálne auto za autom sem ide. A jedeme. Ale za nám dojde palivo, jak vidím, ty kokos. Tak, super, maj sa krásne, budem musieť objednať ďalšie palivo. Ale ja idem ešte predtým domalovať našu stanicu, pretože ešte sa mi to nelúbi. Strechu by som dal na takú pieskovú farbu, pretože prečo ne? Keď iné farby odomknuté nemáme, tak čo mám robiť, vieš jak? Aj tuto to premalujeme, keď už to robím. Dobrý. Máte krásneho malucha, musím uznať. A ideme tankovať, áno, natankujeme vám čo len chcete, ale za chvíľu dojde benzín, takže smola. Ďakujem, veľmi z toho teba vážim, brácho. No, máme navalovanú našu stanicu, dámy a páni, ako môžete vidieť. Tak toto vyzerá. Dal som pieskovú farbu na strechu, pretože proste prečo ne? Ešte musím vyhodiť túto bordel, pretože na toto sa zákazníci pozerať nemôžu, určite ne. Vyhodíme takto bordel, sice sem dozadu moc nikto nepôjde, ale však nevadí. To čo tu mám? Je to kanál, je, že čo to je? Kopec smeti, ty vole. Aha. Našiel som šperhák, výborne. Ideme otvoriť tento kufer. Téčko, jak to mám otáčať, počkať. Aha, to sa takto myškou. Jaj, odlomil som šperhák, no super. Ale dobrý, ďalší pokus. Počkaj, poď. Ďalší šperák som zlomil. To fakt musím skúšať, dokým to neodomknem? Dobre, no, tak poďme ďalší pokus. Nemám na to čas, musím robiť zákazníkov. Máme tu plno, ľudia nepočkajú, nemajú trpezlivosť, takže... A došiel nám práve benzín, je mi ľúto. Musíme to napraviť, pardon. Tak, objednal som palivo, nemusíte sa báť, všetko bude... Nemáme benzín, sorry, slečna. Musíš ísť natankovať na šelku, alebo na slonávku. Nemám ja benzín, brácho. Ja sa idem pokúsiť zase o toto. Myslíš povedať, že pokaždé je to inak, ten zámok, hej? Jaj, ďalší šperhák som zlomil, Krista. Ja to snad dneska nedám. Yes, there we go. Kresba Dust Bowl, výborne. Nemám benzín, chápeš? Chápeš, že nemám. Chápeš to, že nemám. Pozri sa, už mi prichádza dodávka s benzínom. Keď počkáš ešte také 2 minúty, tak budeme mať aj benzín. Hen zase tento. Ale dobre si ide. Idem, brácho, už idem. Teraz si musím zavesiť nejaký obraz, čo som dostal. Kresba Dust Bowl, zavesíme ho sem. Poďme si teraz kúpiť tie police. Nealko, nápoje, svačinky. Koľko máme peňazí? 695, kde som nabral. Tak kúpime 2 malé, keď tak. A ja som kúpil 3 omylom, sorry. Dobre, tak budeme tu mať 3 police, no čo mám robiť, pardon. Mizni, íď si svojou cestou, ne cez moju pumpu. A pekne cez dvere, ne cez stenu.
Jednu policu máme, výborne, ideme ďalšiu si dať. Dáme ju hneď vedľa toho a nechte pekne narovno vedľa seba. No, síce to nie je narovno, ale môže byť, dobre, to je čo chceš. Síce to je krivo jak moje kreslenie, ale to nevadí. Parkovací prostor si on teraz kúpi, ty kokošak, ja skrachujem za chvíľu. Zdarma, no, tak sa mi to ľúbi. Výborne, parkovanie máme vybavené, príjmi hovor od strička, dobre, poďme na to. Ježiši Kriste, ale však veľa vás tu je už, halo. Have a nice day. Díky, aj ty sem aj. Počkaj, ešte vybavím toho druhého zákazníka, ideme na ten hovor. A netrúb, nebuď nedočkavý, veď. Poď sem, nech ťa len z krku. Jaj, ale kým oni vylezu z toho auta, to trvá, ty kokos. Ty kokos, ty chceš polku nádrže, hej? Díky, čus, poďme na to. Hello, I see the business is doing well. I'm calling to congratulate you on successfully getting it off the ground. But you can't run a business on fuel alone. I've had a few of my people deliver some extra stock for those empty shelves of yours. Time to talk money. You now owe me. Well, I'll send you the invoice to your email. Don't miss it. I'm sorry, nephew, but there is just no room for charity in this world. I hope you'll find it within your finances to repay the debt. Otherwise, we'll be forced to see to more persuasive methods of reimbursement. Don't have me wait too long now. Goodbye. Takže sme sa dočítali z toho, že dlžíme nejaké peniaze a už ideme obsluhovať zákazníkov, tak spome. Už aj v Lidli pracujem, no to je super. Nejaké peniaze jednoducho dlhujem a musím mu to vrátiť, inak bude asi dosť nasraný. Ideme na to. Toto mi ide zo všetko najlepšie, tak. Výborne, ďakujem krásne, užite si deň. Dobre, pokračujeme. Máme toho pred sebou ešte veľa dneska. Incredible, výborne. To sa ti ľúbi, tak sa ti ľúbi moje pracovanie. Dobre, ideme dál. Máme tu veľa zákazníkov dneska. Už sa to tu rozbieha. Počkaj, skoro som to nenablokoval. Dobre, maj sa. Ja idem pracovať, pretože toho mám dneska fakt, že veľa. Tak, $40, kokos, na pumpe sa dobre zarába. Môžeme to tu vyčistiť, pretože určite tu sú šlapance. Nech sú ľudia proste spokojní. Ty máš až vzadu nádrž, hej? Tak mi tam nedočáne hadica, ty. Thanks a bunch. Díky, nemáš zač, maj sa krásne. Zaplať púčku pomoci PC 5000, čo si blázen. Ale ja som počul, že vlastne teoreticky to splatiť nemusím. Pretože to aj tak nestihnem, pretože mám proste malý príjem, chápeš? Ako keby sa snažím, tak to možno stihnem, ale ak môžete vidieť teraz, tu nemá žiadnych ľudí. A kokos, oni sem parkujú, počkaj, odstavíme Rudinka nabok. Rudinko, pod nabok, prosím ťa. Ty budeš tu, keby náhodou bolo dať čo treba, hej. Tam je drahšie palivo? Nebudeme dávať drahšie palivo, nebudeme. Zatiaľ. Thanks a bunch. Tak, $40, super to je. Á, dobrý deň. Kokos, ale dobre sa toto rozbieha už. Díky, maj sa. Ty čo si sa zasekol? Aha, ne, ty si vyjadzoval bordel, dobre. Naša pumpa sa nám rozbieha, ako môžete vidieť. A celkom sa by to ľúbi táto farebná kombinácia. Je to celkom dobré, taká piesková strecha, ako keby bola piesková búrka. Ježiši Kriste, to musíme dať preč, lebo však čo si o nás pomyslia zákazníci? Tu máme toalety pre ľudí, toto vyhodíme. Musíme sa toho všetkého pekne zbaviť. Tak si o nás nemyslíš, že sme nejaké špindúry. Máme tu dvoch zákazníkov. Poďme, dobrý deň. Máte vernostné body, vernostnú kartičku máme, Slovna Move aplikáciu máme, nemáme. Výborne. Ja nebudem platiť tú pôjčku, pretože aj tak mi zostáva 45 sekúnd na to a to už nestíham. Takže dostajeme cez držku. I was worried we'd be stranded. Dobre. Neviem čo hovoríš, nerozumiem ti moc, ale nevadí. Kokos, to je dneska ale nálož. Nezastavím sa dneska, fakt že ne. Ale rozbieha sa to, pozrite sa normálne, ľudia sem prichádzajú, odchádzajú. Jak keby to tu bežalo 20 rokov normálne. Tak, $52, kokos, dobre to zarába ten benzín. Zas tu máme zákazníka pokladne. Tak, výborne. Skoro $10, to sa mi ľúbi, pekne to ide. Skúsim jeden bug, či to funguje. Á, oni to už opravili, to je škoda. Ono sa dalo kedysi tou metlou odhadzovať. Neopravili, dobre, neopravili to. Aj, kokos, kúkaj to. Tento bug som presne chcel. Dobre, však idem. Hey, punk! Where's our goddamn money? To hádam nebolo nutné, aby mi dupol na ksicht. Kam ma väzu? To ma akože uniesli?
To je do nás striko? Dúfam, že áno. Stávaj, Krista, ti však ti beží pumpa, ľudia ťa čakajú. Á, musíme to rozbehnúť, no presne. Úkol kompletný, dostan cez držku. Ja tento zvuk už teraz nenávidím. Hey, nephew, back on your feet? I hope your head's no longer spinning. Thanks for picking up. We need to talk. There was a mistake, a serious one. You can rest easy knowing I will have the responsible people dealt proper retribution for what has happened. The amount of time on your investment loan deadline was rendered far too short for what the amount was. It's plain bad business, and I don't make bad business decisions. Let's forget about this debacle for the time being. As a token of apology, please accept this small gift. It will help with your next delivery. No strings attached. However, you will need to make the warehouse operational again to receive it somehow. You're a resolute lad, you'll figure it out. Kúpte si na statovice dekorácií pro zvýšenie dopravy. Dobre, poďme si upraviť našu staničku. Koleso tam určite nebudem dávať. Toto je pekné, $55. Toto je celkom tiež pekné. Vlajka, benzín. Môže byť tieto 3. Poďme si to tu vyzdobiť. Vlajka, záves. Dá sa to dať zvonka? Tomu ver. Toto je také... Á, dobre, dáme to tam teda. Ďalej tu máme toto. To ne, to sa mi tu nelúbi, dáme to sem. Dobre, toto si dáme sem na... Ne, to si dáme sem. Tak, máme tu plno, zas musíme makať. Biznis sa sám nespraví. Maj sa krásne, čus. Zákazník upalíva, ty kokos, ja sa nezastavím, prísahám. Tak, maj sa. Tak, maj sa, pod ty. Nech ťa len z krku. Kokos, ja sa cítim jak v Kauflande, keby som robil. Ježiš, ešte tu sú smeti, počkaj, však robíme hambu takto. Dokončí všechny výzvy, aby čerpací stanici mohol vylepšiť. Poďme si vylepšiť našu nejaké zaujímavosti sem dáme. Čo to je? Dobre, dám to tam. Je to za 50, tak to tam dám. Tak, dám tam všetko. Jo, ideme si vylepšiť našu staničku, výborne. Kokos, jaký úspech. No, hneď sa to tu vyčistilo, ale zasi... Čo kľúče? Ja, to sú od vecka, počkaj, to budú od vecka kľúče. Ja, to sú od vecka, počkaj, to budú od vecka kľúče. To budú od vecka kľúče. No tak sem čurák, no. Zás nás čaká upratovanie a upratovanie. Máme tu zase auta, kokos, rozbieha sa to poriadne, ale dneska. $30, dobre, poďme. Ďalší, zmizni, odíď už. No, hurá, poďme ďalší. A už máme zase len 59 litrov, ty kokos. No už môžem? On sa musí postaviť do svojej polohy, aby som mohol natankovať. Great, výborne, som rád, že si šťastný. A ideme zase. Kolobeh, hop, hop, hop. Zvednutie, ideme to presunúť, dáme to sem do rohu. Nech to tu nejak vyzerá, chápeš? Tak, bum. Tak, kde to vyzerá lepšie. A môžeme zase potom upratovať, ty vole. Zase môžeme upratovať aj sklad, všetko môžeme upratovať. Dobre, ja to na chvíľu teraz zavriem, dáme pani tú stanicu, ešte teba obslúžim, áno. Aby sme mali čas si vypratať našu pumpu. Tak, zavriete, je záverečná, majte sa, dovidenia. Teraz budeme mať chvíľu času na to, aby sme si spravili, čo potrebujeme. A to je to, že to tu musíme zas a raz vypratať. Tak jak v prvom parte, tak aj teraz, dámy páni. Pekne to tu musíme všetko vypucovať. Ja to tu vyprázdnim, všetko tu bude čistota, tu bude. Ja tu nechcem žiadny bordel. No, neviem, čo je toto nejaká skrinka na nárade, či čo to je. Vyhodíme všetko, však aj tak je to rozbité, pozri sa na to. Toto je dobré, že to levituje, jak v Minecrafte. Toto tiež dáme preč. Toto tu ja nechcem, takéto veci, to sa mi nelúbi. OK, niekam to zmizlo, neviem kam, ale však dobré. Hlavná vec je to, že to tu není. Lampa, poď. Pixar. Je to Pixar logo, tá lampa, čo tam skáče. Ideme si objednať odvoz odpadu, pretože ešte toho odpadu bude fakt veľa. No, hneď to tu vyzerá krajšie, ty kokos. Ešte akú fajnovú podlahu sem dať. A bude to tu topkové. Medzi tým si ja idem domalovať ešte toto, dámy a páni, pretože jak som to rozšíril, tak sa mi to... Mne sa odfarbila celá strecha, to jak je možné. Dobre, nevadí, ideme to spraviť odznova. Mne sa na tejto hre ľúbi, dávam pani, že to je taká príbehovo-pracovná hra, vieš, že to má aj príbeh, ako keby, ale že to je zároveň... Ale že to je
Ne sa sústrediť, keď rozprávam, ale že to je proste aj také príbehové, vieš, že proste stávaš, vylepšuješ si proste pumpu, mákaš na tom a zlepšuješ sa. Ale čo sa mi nelúbi je to, že to malovanie trvá tak dlho. A zase som rád, že sa mi neodmalovala kompresová stanica, lebo to by ma plesklo o stenu asi, fakt. Keby sa mi zmaže všetká farba z celej stanice, že by sa odmalovala. Dobre, idem sa s tým ja ešte pohrať a hneď som späť. Mám za sebou nejaké to malovanie, ako môžete vidieť. Dal som oranžovú strechu, pretože nech nás je aj z ďalky vidieť, vieš jak. Ale ešte idem vyriešiť tieto stĺpiky, nech to je proste pekné, nech to je také farebné, vieš jak. A rozhodol som sa, že tie stĺpy dám takouto tmavou, hnedou farbou, či ako to je. To sa tam pekne hodí a bude to aj dobre vyzerať. Pozri, jak fajn, lebo to vyzerá. Ešte, že mám tú stanicu zavretú, ty kokos, na chvíľu, pretože už by som to tu fakt nezvládal. Keby mám natankovať aj proste všetko možné, tak by som to už fakt nedával. Ja som skoro namaloval túto stenu, ale ja som myslel, že len namalujem dvere, vieš, že by bol hnedé tento rám okolo dverí. Ja mám domalované na páni a takto vyzerá naša stanica aktuálne. Oranžová strecha, biele steny, to ľudia určite minúť nemôžu. Mne sa to osobne ľúbi celkom takto. Keby sa dali ešte tieto okna namalovať, to by bolo ešte lepšie. A ideme si otvoriť našu pumpu. Nech nám proste idú penáze, chápeš? Nech sú penáze, nech sa to točí, nech idú penáze, proste penáze, love. Tak, otvoríme to a počkáme na zákazníkov. Ešte tu sú smeti, ty kokos. Stav paliva je nízky zase, ty kokos, furt. Ideme sa pozrieť do tohto ešte. Ježiši Kriste, pane Bože, ty kakos, to čo tu je? To je tu jaký bordel, ale he bubny, každý si nemôžem zahrať. Ale tohto Teddyho, tohto macka by som si dal potom do našej čerpačky, to bude taký maskot, vieš jak. Ale toto si dáme pani, necháme pravdepodobne na ďalšiu časť. Ešte ideme chvíľu tu makať, aj tu máme počítať, dobre. Toto všetko sa tu musíme zbaviť, čo tu je. Toto, čo tu všetko vidíte, to tu nesmie byť, dáme pani. Ideme ešte chvíľku makať tuto na našej stanici, pretože roboty tu je veľa a spraveného je málo. Dúfam, že koľko máme paliva. Ja, 26 litrov. Hada mi to vyjde na toto auto. No, vyšlo mi to, ale ďalšie auto mi nevidie už, dáme pani, takže ideme si objednať ďalšie palivo, nech nám dojdu načapovať. Koľko sa to tu dobre vyzerá, toto auto. Toto by som bral úprimne. Mne sa to tu ľúbi, dáme pani. Keď príde ten Denis, počuj ma, keď príde ten Denis a posprele mi moje nové namalované steny, víš čo s tým ja robím? Mne tu nebude nikto malovať po mojich krásnych nových stenách, čo si myslíte? Mohli by sme zvýšiť cenu paliva, čo poviete? Dáme to na takých nastavenie cenu, nemôžem to? Zákonná cena 2,90, dáme to na $3. Pusúť zákazníci od čerpacích staníc. Dobre, dáme to na $3 skoro takto. Inak odchádzajú, jak odišli zrazu. Tá im nelúbi. Nelúbi sa im, že sa dvíhajú ceny. Všetko nebude lacné na do smrti. Dobre, doplníme ešte palivko. Zákazník poklad. Ježiši Kriste. Dobre, vyčistíme to tu rýchlo, tak, hop. Počkaj. Hop. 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 A tu si dobre nakúpil, ty kokos, čo si to nakúpil pre celú rodinu? Poďme natankovať. $38, tak sa mi to ľúbi. No, vidíte, že to ide, aj keď máme vyššie ceny, tak tankujete. Tak sa mi to ľúbi, však auta musia tankovať, víš jak. Poďme to tu trošku pozametať, pretože určite tu sú šlapaje, no jasné. Strašne by sa mi ľúbilo, keby môžeme zmeniť podlahu, ty kokos. Musím to urobiť, pardon. Jak letí. Užij si to. Kokos, jaká fujavica tu je, vidíš to? Dobrý. Čo to bude? You're amazing. Nájde spôsob, ako vstúpiť do skladište. Ale čau, bracho. Však ja už som do skladište vstúpil. Čo ty chceš odo mňa? Je otvoriť brány ešte musím, ja som debil. Buď opatrný, váne skladište, než vždy zavřené, inak by ti nemohol niečo ukráť. Aha. Necháš otvorené, tak sa toto vykradne, chápem. Ja to nebudem nechať otvorené, nemusíte sa nič báť. Ďalšia pošta, ty kokos. Furt len pošta pre teba. Furt len pošta. Ja nebudem to ani čítať, nechce sa mi s tým zdržovať, dáme páni. Kokos, ale vidíš to, koľko tam toho je, koľko musíme toho vyčistiť, to si dáme na ďalšiu časť, dáme páni. Poďme ešte si tu vychutnať zákazníkov trochu. Kokos, $22. Poďme pozrieť, dáme páni, či môžeme si kúpiť nealko nápoje police. Kúpime veľkú, čo poviete. Tak, fajnovo. Ideme si ešte nakúpiť nejaké tie pitie. Kde to je? Tu mám ale ľudí zase, ty kokos. Počkaj, tak. 5,50, maj sa. Tak, poty. Nejaké si nedočkaví už.
Kokos, normálne, jak v Lidli to tu je. Ďalší zákazníci u paliva, to je neskutočné. Tuto to ide, jak fajnovo, ale ľúbi sa mi to. $60, tak sa mi to ľúbi. Už som musel dvihnúť ceny, vieš jak. To nie len tak, že proste nedvihneš si ceny a budú tankovať na dosmeti za lacno, to vôbec. Ježiš, musí ešte vystúpiť. To má tak sere, že musia proste vystúpiť, až 4 môže tankovať. Vravujte to tak, že ani za auto nemusí vystúpiť a natankujú ťa proste, chápeš? Natankujú ťa. Ty tu čo stojíš pri tom koši? Ľúbi sa ti tu? Čo sa ti ľúbi pri mojej stanici, alebo čo? No, dobre si to naplnila teda. Chcel by som aj vyniesol smete, lebo to tu bude smrdzať za chvíľu. Chcel by som vedieť, jak sa naplňajú tieto regály. Počkaj, to musí cez počítač nejak. Čerpacia stanica, ne. Mapa doprava. Vylepšenia, to ne. Náradie, to nepotrebujem prvky. Dodávka. Aha, ja to mám ešte zamčeno. Ja musím skladisko vybaviť ešte. Aha. Poďme ešte toto vybaviť tu pár zákazníkov. Paráda. Je to tu krásne, dáme páni, ide to tu nádherne. Vidíme tu šťastných, spokojných zákazníkov, ktorí vyzerajú otrasne, ale nevadí. A šťastných motoristov. Maj sa. Ježiš, ďalší zákazník pri pokladni. Ja som počul, dáme páni, že dá sa v tejto hre objednať si aj pracovníkov, vieš, že tu si ako postavíš a bude vybavovať zákazníkov proste pri pokladni, chápeš? A toto je neskutočné, tento bordel tu, ty vole. Neskutočnosť, neskutočná. Zase si tu. Ty kokos, tu je ľudí, fakt. Že to tu nemôžem What? Sorry, bracho, sorry, prepač. Dojde na budúce, ja sa polepším, jo? Dáme poslednú zákazníka, na páni, vidím to tak? Pretože už točím skoro hodinu, ty kokos. Tak, awesome, maj sa, ja to tu idem zavrieť. Máme po záverečnej, šichta je za mnou. Dámy a páni, v ďalšej časti budeme pracovať na tom našom sklade, pretože toto, čo tu je, to musí zmiznúť jednoducho. To musí ísť proste preč. Takže ďalšia časť bude nabitá, bude tam veľa práce, jednoducho to bude proste náklad, tak jak vždy za mňa. Takže vidíme sa u ďalšej časti, dámy a páni. Ak sa vám táto časť ľúbila, dajte mi like, po prípade aj nejaký ten komentár, môžete aj odber, ten ma poteší a vidíme sa o 3. časti z hry Gas Station Simulator. Majte sa krásne a čau čau. Koľko, skoro hodinu točím jednu časť, to je neuveriteľné. Neuveriteľné proste, ale baví ma tá hra, baví ma to.